Roma Spirit 2023. Kategória mimovládna organizácia. Občianske združenie Detstvo deťom Dobšina. Organizácia už dlhodobo odhodlane pristupuje k podpore a včasnej intervencii v rodinách s deťmi ohrozenými chudobou. Inšpiratívny je najmä prístup k ranej starostlivosti a k vytváraniu bezpečného priestoru pre matky a deti z marginalizovaného prostredia. Sme rodičovské centrum Detstvo deťom a obyvatelia Dobšinej nás poznajú ako Domček. Naše občianske združenie Detstvo deťom vzniklo pred 10 rokmi z iniciatívy dvoch učiteľiek Noriky Liptákovej a Eriky Polgariovej. Zameriavame sa hlavne na prácu s maloletými a mladistvými matkami, tak sa vlastne začali aj aktivity v rodičovskom centre. Snažíme sa s tými detičkami priamo pracovať od tých 0 do 3 rokov. Snažíme sa vyvíjať s tými deťmi, ako je že jemná motorika, hrubá motorika, zrakové vnívanie a tak ďalej. Pracujem už 10 rokov v našom domčeku a veľmi sa mi páči táto práca a som nadšená z tejto roboty. Že môžem posúvať moje zručnosti malým detičkám, ktorí môžu napredovať ďalej. Želáme si, aby sme mohli mať viac takýchto asistentiek, ktoré by mohli pracovať s viacerými deťmi, lebo je to potrebné, komunita je dosť veľká a nezastrešíme vlastne všetky deti. Robíme s nimi rôzne aktivity na rozvíjanie zručností, či už jemnej motoriky, hrubej motoriky, kognitívneho myslenia. Máme Montessori kutík zriadený vo vedľajšej miestnosti, čiže aj toto využívame. Deti, ktoré začali pred 10 rokmi, tak už teraz sú vlastne v škole, sú piatáci, šiestáci a sú úspešnými žiakmi. Sú v Ačkách, v triedách medzi bežnými deťmi zaradené a dosahujú skoro také isté výsledky ako bežné deti, keď nie aj lepšie v niektorých oblastiach. Čiže vidno tam tú prácu od toho narodenia, že aj mamička sa venovala, aj rozvíjala tie zručnosti. Okrem iných aktivít ešte poskytujeme aj sociálne poradenstvo. Chodia sem klienti s rôznymi problémami alebo potrebami, ktoré potrebujú vyriešiť, takže som každý deň nápomocná. Veríme v to, že vďaka našim aktivitám a vďaka tomu, že rodičia spolupracujú a chcú zmeniť životy svojich detí, tak bude to mať úspešný dopad aj na ich budúcnosť. Roma Spirit 2023. Kategória mimovládna organizácia. Šuka Dživipen, nezisková organizácia, Banská Štiavnica. Už dlhodobo sa neoblomná komunitná práca v lokalitách Šobov a Povrazník spája s organizáciou Šuka Dživipen. V rámci rôznorodého a efektívneho využívania komunitného organizovania aktivizujú miestne obyvateľstvo a darí sa im zapájať aj obyvateľov z majority. Venujem sa komunitnému organizovaniu, to znamená, že v komunitách hľadáme lídrov, potenciálnych, ktorí vlastne potom tú komunitu budú v budúcnosti viesť. Už keď máme lídrov, to znamená, že sa snažíme cez nich riešiť problémy, ktoré majú v komunite. To znamená, že sa pýtame lídrov, aké sú tam najväčšie problémy a spoločne sa potom snažíme hľadať riešenia, ako sa dajú tie problémy riešiť. No my, ako sme vlastne začali už v 2008, tak vlastne už teraz máme hmatateľné výsledky, že tie deti, ktoré absolvovali našu neformálnu škôlku, plus sme sa s nimi pracovali v základných školách, tak už teraz sú buď už vyučení, majú stredné odborné učilište alebo stredné školy a dokonca jedna baba teda študuje na vysokej škole. Tak vlastne vytvárame tie vzory, tie dobré, že a tie druhé deti, ktoré to vidia, tak povedia si, že wow, tak ja chcem byť tiež takýto. Dávame im možnosť k veciam, k aktivitám, ktoré by ináč by nemohli, čo je veľmi dôležité, aby sa mohli posúvať ďalej a vytvárať teda vzory pre ostatné rómske deti. Toto sú aktivity, ktoré sú vlastne zamerané na mládež. Sú to workshopy. Jedna časť bude počúvanie hudby cez gramofón, čiže edukačno-zážitkový workshop. A čo sa týka toho druhého workshopu, tak to je vlastne zdravá výživa. A tá je vlastne zameraná tiež aj pre mladých, aj pre dospelých, pretože zdravá výživa je veľmi dôležitá pre všetky vekové kategórie a hlavne pre rómske komunity. No tým, že umožňujeme deťom napríklad tancovať,
Tak vlastne ich učíme také troška aj zodpovednosti, aj voči tým druhým, keď teda pôjdu prezentovať sami seba, aby to spravili čo najlepšie a najdokonalnejšie. No a formujeme budúcu generáciu, lebo tá nám vlastne ukáže zase tej mladšej, že ako majú ísť cestou trebárs. Každá komunita má iné problémy. Ale napríklad, čo sa týka komunity shopov, tých problémov je tam oveľa viac. Nemajú tam dostatok tých aktivít pre tie deti, aby tie deti zamestnali. Veľmi dobrý pocit mám z toho, že mňa to veľmi teší, lebo to, že proste, že nejaké dieťa ide na vysokú školu alebo na strednú školu a že má príležitosť niekde sa uplatniť v tej spoločnosti, tak aj tí neromskí občania povedia, že OK, aj keď niekedy je to ťažké. Roma Spirit 2023. Kategória mimovládna organizácia. Spokojnosť, Centrum sociálnych služieb Prievidza. Ucelený prístup k inklúzii, realizácii nízkoprahových služieb a rozsah intervencií s aktívnym zapojením samotných klientov, aj tak by sme mohli opísať aktivity organizácie. Príkladná je systematická, neúnavná a širokospektrálna práca pre deti, mládež a dospelých. Na tom všetkom vlastne osobnostne rastiete nielen vy ako človek, ale vlastne dávate nádej a podporu aj tým slabým, iným, ktorí to ozaj potrebujú a my a moje kolegyne aj kolegovia vidíme, že je to ozaj, ale veľmi ozaj potrebné, aby napätie v spoločnosti, ktorý je v rámci rómskej menšiny, aby sa znižovalo, aby sme našli spolu nejaký cieľ, ktorý bude spoločný a viesť hlavne k tomu dobrému. Naše poslanie naplňame nielen prostredníctvom komunitnej práce nízkoprahových programov, ale aj citlivovaním spoločnosti a realizáciou antidiskriminačných, respektíve prointegračných programov, ktorých cieľom vie viesť ľudí k videniu multikultúrnej spoločnosti v novej perspektíve prijatia a tolerancie. Tento rok sme vydali autorskú knižnú publikáciu Romane Giuvlia Andreta Vibňa-Skery, teda Rómske ženy v kuchyni, ktorá vznikla v spolupráci so ženami žijúcimi v komunite v Prievidzi a s ašpiráciou naplniť základný predpoklad na ceste k porozumeniu, tolerancii a napokon začleneniu Rómov do väčšinovej spoločnosti a tým je práve poznanie kultúry. Vydanie tejto publikácie naplňa myšlienku nášho strategického programu na podporu rómskych žien Giuvlia, ktorého cieľom je podpora, zmocňovanie, postavenia žien nielen v komunite, ale aj v celej spoločnosti. Prioritou tento rok bolo vlastne pre nás venovať sa dospelým, v rámci udržateľnosti nejakých tých pracovných návykov. Vytvorili sme komunitné záhrady, ktoré vlastne prevádzkujeme už 3. rokom a na základe pracovnej činnosti našich rómskych žien, ale aj mužov sa nám podarilo zamestnať 3 rómske ženy. 16 rokov pôsobenia na ceste zlepšovania postavenia Rómov v spoločnosti nám ukazuje, aké dôležité je nachádzať zas a znova víziu spoločnosti, v ktorej bude príjmaná a rešpektovaná inakosť a diverzita, v ktorej činy ľudskosti potrutí nenávistné. Napriek dosiahnutým úspechom, oceneniam, ale aj fluktuácii zamestnancov a častokrát veľmi náročnému povolaniu máme stále neúnavnú chuť pracovať, tvoriť, nachádzať sílu, nebyť len pasívnymi pozorovateľmi diania, ale aktívnou zmenou, ktorú spoločnosť potrebuje. A zdrojom tejto motivácie sú práve naši klienti, obyvatelia komunity, ktorí chcú zmeniť svoj život.